Nikto nie je ostrovom samým pre seba. Každý kusom pevniny, kusom súše. A ak more odmije hrudu, Európa sa zmenší, ako by sa stratil výbežok zeme. Alebo sídlo tvojich priateľov, či tvoje vlastné. Smrť každého človeka umenší mňa, lebo ja som súčasťou človečenstva. A preto sa nikdy nepýtaj, komu zvonia do hrobu. Zvonia tebe. Tieto slova Ernesta Hemingwaya vystihujú problém spoločenstva ľudí na tejto zemeguli. Hovoria o nezmyselnosti vojny, nevyhnutnosti chrániť mier, v hodnote ľudského života či dôležitosti medziľudských vzťahov. 1. marca 1993 rozhodla vláda novovzniknutej Slovenskej republiky o vyslaní ženijného práporu do mierovej misie OSN s názvom UNPROFOR na územie bývalej Juhoslávie. Začala sa písať história nielen mladej republiky, ale aj jej armády. A na čelo tejto misie sa postavil plukovník OSN inžinier Ľubomír Kolenčík. S jeho menom sa potom až dodnes spája veteránske hnutie, ktoré sa stavia na stranu boja za mier a budovanie demokracie vo svete. Po návrate domov spolu zakladá v roku 1999 občianske združenie UN Veterán Slovakia. To sa pár rokov neskôr transformuje na Úniu vojnových veteránov Slovenskej republiky a znova sa prvým predsedom stáva Ľubo Kolenčík. V roku 2010 vzniká UVVSR Klub Trnava ako samostatný právny subjekt, ktorý je pevnou súčasťou celoslovenskej veteránskej únie. A tu začína nový príbeh. Klub je veľmi životaschopný a zabezpečuje množstvo rôznych akcií a podujatí. V roku 2015 sa členovia klubu a ich rodinní príslušníci vybrali pri príležitosti Svetového dňa príslušníkov mierových misií OSN do Paláca národov v Ženeve, aby tam spoločnosti vojnových veteránov z viac ako 10 krajín Európskej únie oslávili tento sviatok. Všetko za vlastné peniaze, ale s hrdosťou a aktívnou účasťou v európskom veteránskom hnutí. Tento film vám priblíži 5 dní, ktoré sme tam prežili. Ste snímaní, môžete aj hovoriť. Prosím ťa pekne. Pán prezident, veliteľ. No. Tak ty nemôžeš chodiť. Stoj. Ja mám stabilizátor. My budeme chodiť. Takže na ceste do Salzburgu jedna časť výpravy klubu UVV Trnava. Poď vodičov odfotiť. Už je tam zdalo. Pán vodič už ideme. Takže v rukách tohto pána sa budeme momentálne nachádzať nejakých ďalších 400 kilometrov. Poriadne to držte bola. No, tak. Dvomi rukami sa to drží.
Ženeva, druhý deň. Toto je náš hotelík Interhotel Porte de Genève. Za ním krásna hora. Za chvíľku sa vyberieme na prehliadku, na celodennú prehliadku Ženevy. Toto je posedenie na dvore. A pivári znovu v akcii. Bolo vidieť, že ráno si ešte o 7 mal polnoc. Čo som povedal? No. Ja nechcem dokumentovať veci. Renka, ak dovolíš, aby som to kameroval, láhni si na ňo, tam z druhej strany. Toto je náš pán vedúci, ktorý sa tu moc rozkrikuje aj s pivom v ruke. Ďakujeme. Tak a sme na ceste do historického centra ku katedrále svätého Petra. Tak zrejme to je katedrála, prichádzame z nejakej juhovýchodnej časti. Krásny výhľad na jazero. Tak a sme pri katedrále. A na vrchu znovu švajčiarska zástava. Mohutný vstup do katedrály. Monumentálne dielo. C'est sur les bancs du catéchisme qu'on apprenait aux petits enfants les histoires du Saint-Évangile selon Saint Luc, où l'on méditait sur le Dieu proche des petits, l'ami des exclus. Presúvame sa k múru reformácie z katedrály San Piero a veteránske dielá sme našli. V pozadí je vrchol Lanovky, naľavo od nej bývame a jeden z mnohých veľkých, pekných parkov v Ženeve, tuším 20, že ich je tu takýchto a všelijakých botanických záhrad a kolom dokola veniec hôr. Dátum rok 1602 a toto je teda múr reformácie. Reformačný múr z druhej strany. No to je super toto. Pri ceste na cintorín Plan Palace prechádzame cez námestie Victoria Hall. A sme na cintoríne Plan Palace. Krásny priestor, zeleň, veľké plochy. A cintorín funguje od začiatku 15. storočia. Krátkodobý pobyt, dlhodobý bude bohvie kedy.
tomto okamihu môžete postrehnúť, že prišlo k dočasnej výmene kameramana. Réžie sa chopil Jožkobehu a ihneď vidno nové, netradičné a inovatívne pojatie zachytenia ženevských postáv a ich potenciálneho príbehu života. No. Počkaj, ste moc blízko. Ty musíš cúvnuť. Ja viem, nechaj sa tam. Hore si asi prehodil. Tak. Warte, pri de Fahrt fotografieren. Ty si aj približovať. Dá. Odporná to. Gorný človek je z teba. Nedeľná pohoda, 12:30. Električky ticho idú, autobusy ticho idú. Príjemné počasie. Na naše pomery sa mi tu zdá neuveriteľný kľud. Tak, a z historického centra sme došli k jazeru a k veľkej fontáne. Park, v ktorom je plno ľudí piknikových. Tres y uno de eso legal. Está. Poďme trafiť to lietadlo. Podľa nášho názoru teraz zvýšili výstrek toho dosť výrazným spôsobom. Takto vyzerá využitie parkov v Ženeve. Grilovačky, nikde nevidno bordel, aj medzi kvetinkami. Nádherný, gigantický, veľký, starý stromisko. Jardin botanický.
Ty si akurát na dobrom mieste, lebo taký niečala mi ráno toľko napchal do veľa. Toto si tam ucúdila. A beža mi zaujímavá. Tak si dobre odmah postarali. Daj nejakých postelí. Ešte vám od dosť, a ja som nevala. A tam nikto nedal na nejaký do postele. Počkaj, ja čakám na ten bohu, stíham. Takže sme na Plan de Aquile, nadmorská výška 2317 a ideme na ďalšiu zastávku na Aquila de Midi. A pohybáme sa na Aquila de Midi z výšky 2317 na 3800 plus niečo. No, to je spôsob. Pozri dole, aký obrázok budem spraviť. No? Tu je to zahmlené.但是他们穿那种鞋子，然后他的就到这里，来到这里，我们就可以装鞋。我可以走到那上面。它是接着垂直沿的。学没有的，好像冰沙，好像对不对？没有这个东西，这个都是。哇，看到了，看到了，冰冻。O to nejde, ide len o to, aby nefúkalo.我很少看到这样的，我每次看到的都是手里的，看到这种这样滑掉啊，滑掉啊。下一个时候才恐怖。哇！上面有人呢，他都打横的上去，好强啊！ Už sa tu aj ináč dýcha, čo? Cítiť to. Mierne pofukuje nad nulou. Je nad nulou asi, nie? Mierne mrazivý vzduch, ale príjemné. To sme, Aquile de Mont Blanc a tu je Mont Blanc. Takéto chodby sú vo vrchole, v kopci, v skalách. Presúvame sa na nejakú ďalšiu výhľadkovú väžu. Takže toto je tu Mont Blanc, 4807 metrov. Tam.
dýchá ťažšie. To cítiť, vyšiel som po schodoch. No a tam dole máme nejakých lyžiarikov. A objavili sme strateného nášho veliteľa. Vždy na Mama Blanku. Nahráva tak, no. Je to nádhera. No. High definition. Keby si teraz vyšiel tej tabuli a prečítal to, kde sme. Toto je Piton Sud. Ako hovoríš? Toto je Piton Sud. No ale to by sme tam mohli ísť inak. Áno? No. Myslím, že by sme tam prešli. Tam vylezeš, ale musíš ísť po lane. Á, je tam. Vieš, tuto prišiel teraz sa kúkni. Však to zvážime, hej. No, tak to ne, ako lanovať my nebudeme. Tu sa dá nejako na ten Piton prejsť teda, no. A ten kopec vzadu teraz, na ktorý zaberáme, je Den du Chent, má 4013 metrov. Takže Ľubomír a v pozadí Som tam. Mont Blanc. Prišiel som hore s priateľkami z Londýna, z Moskvy. Toto je pohľad. Tam je, to sme pristáli s Domkou. A tuto dole máme krásny výhľad na Chamonix a jeho okolie. Takže klub Trnava pod Mont Blancom. Môžete rozprávať, usmievať sa. Áno. Ja som prišiel. Kde? No filmu. Je to nádhera, no. Oj, aj poďme pod horou, poď. Čo aj vľavo máš jednu. No čo tu robíte, krásavci? Čo sú tu zračia? No, neutekaj, neodleď. Odfotím ťa. Ľadový kanál. No, vystihli sme krásny čas. Zdá sa, že mraky sa zbiehajú a za chvíľku dojdú tuto dole. Ja na to nevidím, je tu veľa svetla, ale šlapú turisti. Pešo idú na Mont Blanc, tam je taká skupinka. Neviem, či to je vidno. Takže máme tu pohľad z ďalšej terasy, medzi terasy. A na tú terasu som nenašiel žiadne schody, takže nejakí ľudia sa tam pohybovali, ale možno je to personál, lebo tam videli nejaký výťah. Ešte raz pohľad na Mont Blanc. Jak je tá skala, vľavo z nej, tak tam bola tá predchádzajúca terasa. Iný pohľad na Chamonix. A teraz hľadám našu lanovku. Nevidím po tejto strane pravo dole by sme mali schádzať. Nevidím lano, ale tak by to malo byť. Mraky sa pomaly zbiehajú, hrnú sa za nami. Teraz vidno tu lanovku s lanom, kadiaľ to ide dole.
regarde, on voit plus la ville, on voit des nuages. Kde je tá údolná lanovka? On a passé le mur du son. On a passé le mur du son. Ça va? A cesta naspäť. Qui part en perpendiculaire on se retrouve au niveau de la rivière. Výlet to bol veľmi vydarený. Bohužiaľ sa výletu priamo pod Mont Blanc nezúčastnila zo zdravotných dôvodov manželka Helena. Obávala sa vplyvu vysokohorského tlaku ovzdušia, v čom ju podporila zdravotná sestra Aďa Kráľovičová. Horšia vec bola, že sa nám stratili niekoľkí členovia výpravy na čele priamo s prezidentom klubu. Skúsili sme ísť do kancelárie Stráda nálezov, ale keďže niekto z našich členov videl, ako nasadli na lanovku smerom do Talianska, vykašľali sme sa na nich. Neskôr som zistil, že sa vydali do Pointe Helbronner, lanovka Vallée Blanche Arilal Tramway. Prezident má svoju hlavu, aj veľkú, aj tvrdú. Nakoniec všetko dobre skončilo a večer sme zahájili prípravu na zajtrajšiu akciu v Paláci národov. Po kontrole pasov, po držaní kartiček sme dorazili do Paláca národov, teda do areálu. Priestory v budove v paláci. Že vraj pracovné prostredie na úrovni, že? Takže toto je výhľad dole botanická záhrada a pozadí Ženevské jazero. A korzujú tu takýto pávy. Slovenská delegácia sa môže dívať. Ja už deň pohodlný. Ono sa nám aj pomaly zaplňa. Vous remercier pour votre présence parmi nous et vous dire donc la fierté que j'ai et que nous avons de participer à cette 12e journée internationale des casques bleus au sein des Nations Unies. Je voudrais donc en votre nom remercier le service donc des ONG, remercier donc nos intervenants, M. Ricardo donc, Espinosa qui a longtemps donc, œuvré pour que cette journée donc,
Ačka, čo si utekla? Choďte tam ešte. Donc, pareil, alors prends les photos là-bas dans le message. Mais je suis obligée de gérer. Prosím usmievať sa. C'est-à-dire que oui. Attention à la hauteur, Dobre. Tak to bola poľská skupina, írska delegácia. Senegal. Ďalšia delegácia, je nás tu asi z 10 štátov. Fotíme, nejaké detičky prišli zasa. Záber máme, zastavíme, čo som chcela. Tu dole sme boli jesť, veľká jedáleň je tam. Mohutný céder. Krásne stromy sú to. Červené maky, symbol vojnového veteránstva. Takže je to akože zanedbané bojové pole. Mort, Michel. Non.
aussi là. François. Tout. Parle pas, même devant le peloton d'exécution. Je dis rien. Cause de la paix. Ces hommes et femmes, quelquefois, donc, ont servi donc, vous avez servi donc votre pays, la Slovaquie. Nous, ici réunis, casque bleu du monde, sommes heureux de vous remettre la commémorative de la paix. Stowarzyszenia Błękitnych Pełnych za zasługi na rzecz pokoju otrzymuje pan medal pokojowej nagrody. Medal za zasługi na rzecz pokoju. Це моя тут було той. Правильно? Pomník Sovětského zväzu. Úspechom človečenstva v dobíjaní kozmu. Tak tu má k nám prehovoriť zástupca prezidenta OSN Ban Ki-moona. Excellencies, ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to this commemoration of the International Day of United Nations Peacekeepers in room 26, to which you are all. Thank you. Monsieur Atarbayou, Monsieur et Madame les soldats et soldates de paix, Excellencies, chers élèves, Mesdames et Messieurs, aujourd'hui je vous prie de vous joindre à moi pour une minute de silence. Garde d'honneur, garde à vous. Attention pour saluer. Salut! D'actes de violence, d'accidents ou de maladies depuis le début des missions de la paix, il y a 67 ans en arrière.
Je tiens en particulier aujourd'hui à exprimer mon profond respect aux familles et aux proches des 126 hommes et femmes qui ont fait le sacrifice ultime au cours de l'année 2014. Leurs sacrifices n'ont pas été et ne seront pas. A dostali sme sa na koniec videa. Po ukončení akcie v Paláci národov sme sa vrátili do nášho hotela a pripravili si vo vlastnej réžii rozlúčkový večer. Vo vlastnej réžii preto, že služby hotela v stravovacej oblasti boli chatrné a k tomu ešte aj drahé. Tak sme zbehli do blízkeho Carrefouru a urobili nákup za 200 €, v tom 10 kg šunky, pivo, víno, tvrdý alkohol, chlieb aj bagety, príbory aj obrúsky a aj poháre. Kočky si vyhrnuli rukávy a parádny večer bol pripravený. Nakoľko sme však stávali skoro ráno, asi o 5 hodine, šoféri mali siestu a tí, ktorí chceli pokojnú cestu domov, boli opatrní v konzumácii na stole ležiacich produktov. Nakúpenú stravu sme ani neskonzumovali a tak sme si pripravili bohaté balíčky na cestu domov. A o pivo a drinky sme sa podkýňali ešte doma. Hovorí sa, že je jeden svet, ale predsa sú dva svety. Nevadí, my sme hlavne bohatší o krásne zážitky. Takže dovidenia niekedy na budúce.